Chcete vedieť, čo sa stane s tou najstaršou dcérou v rodine? Stane sa z nej tá, ktorá musí zvládnuť všetko. Tá ochrankyňa, opatrovateľka, zmierovateľka, tá, ktorá sa stará a snaží sa byť perfektná. Nakoniec sa často uchýli k perfekcionizmu, prejedaniu, k potláčaniu svojich vlastných pocitov, len aby to všetko zvládla. Ako sa vám to vôbec stalo? Vyrastali ste ako druhá matka. Na rozdiel od vašich súrodencov ste nikdy nedostali šancu byť iba dieťaťom. Cítili ste tlak byť úspešná, byť tá dobrá, byť vzorom pre ostatných a tento tlak vám spôsobil obrovskú úzkosť. Začali ste veriť, že vás milujú len za to, čo robíte, nie za to, kým ste, a tento pocit ste si prenesli aj do dospelosti. Stále máte potrebu dokazovať svoju hodnotu, staráte sa o všetkých naokolo, zatiaľ čo na seba zabúdate. Hlboko vo vnútri ste celý ten čas túžili potom, aby sa niekto postaral o vás, aby vás ochránil a skutočne videl. To malé zranené dievčatko je stále vo vašom vnútri a čaká na vás. Možno ste vždy mali pocit, že musíte byť tí, ktorí držia všetko pohromade, ale kto drží vás? V kurze Rozkvet sebavedomia vás už tento piatok naučím, ako sa postarať o seba a ako sa oslobodiť od toho bremena v minulosti. Teraz je ten správny čas pridať sa.